Takže čaute ľudia, vítam vás u nového videa, tento raz bude animácia, no a o tom, ako vlastne vznikol môj kanál, ako som k tomu prišiel. No a chcem vám poďakovať o tej predošlej animácii, že za jeden deň získaš 10 hliadnutí, ako ja som to vôbec nečakal, až nejakých 4, no tak som sa rozhodol urobiť ďalšiu a potom do budúcna chcem vám povedať, že tento červený typek som potom ja, ok? To som potom ja, no a môžeme do toho sa pustiť, ako vznikol môj kanál, no to je tak jednoduché, no sadol som na počítač, povedal som, musím mať kanál. Potom, keď som išiel spať, sa mi o tom aj dokonca aj snívalo. Potom som rýchlo zapojil za počítač, urobil som prvé video, bol som šťastný, tak som robil front flip a podal to kamarátom, oni však čilujú, však to nič není a podali, že no proste tak, no toto bola moja animácia, ale rýchla, strašne rýchla o tom, ako vznikol ten kanál, však jednoducho. No a toto bolo všetko, má to 274 frameov, čo je strašne málo, netrvalo mi to aj tak dlho, tak uvidíme, koľko toto bude mať za jeden deň zhliadnutí, no a tak toto je na túto animáciu všetko.